Čaute, tak dneska si ukážeme sťahovanie kladky na chrbát a 3 najčastejšie chyby, ktorým by si sa mala pri tomto cviku vyvarovať. Poďme na to. Prvou chybou je švíhanie a využívanie celého tela. Poďme si ukázať, ako sa to nemá robiť. Poďme si ukázať, ako sa to má robiť. Chceš ostať celý zastabilizovaný, pracuješ so stredom tela spevneným, ramená, lopatky zatiahnuté dole a stiahuješ po bradu, pretože sa sústredíš na napnutie širokého svalu chrbta. Druhou chybou, ktorou sa často stretávam, je prílišné pretáčanie ramien smerom dopredu za účelom zvýšenia rozsahu pohybu a to vôbec nie je nutné, pretože cvičíš chrbát a nie predlaktie s ramenami. Poďme si ukázať, čo tým myslím. Takže rovnako ako aj pri minulej chybe, potrebuješ pracovať hlavne cez široký sval chrbta. Úplne ti stačí, keď sa dostaneš po bradu, zatiahnuté lopatky a vnímáš vo vystretí pekne tie napnuté svaly. Nemusíš nikam pretlačať ďalej, takže toho sa snaž vyvarovať. Tretou ďalšou častou chybou je dýchanie. Veľa ľudí tu dýcha opačne v domnienke toho, že potrebuješ dýchať dynamicky, keď stiahneš dole klátku, ideš do výdychu. Práve odtedy, keď sa snažíš o nejaký rozvoj svalovej hmoty, chceš použiť trošku ťažšiu váhu, dýchaj tak, že v spodnej pozícii si zadržíš dých, respektíve sa nadýchneš ešte predtým, ako dané cvičenie vykonáš. Vydýchneš pri kontrolovanom uvoľnení. Najväčšou chybou zo všetkých, ktoré by si sa mal vždy vyvarovať, je to, že nikdy si nezabúdaj uterať, pretože nikto nechce po tebe sedieť alebo ležať na spotenej lavici. Čaute.